pretože práve teraz máme ten čas, kedy si môžu tie spoločnosti budovať svoje odborné kapacity, ktorých mali nedostatok v prvej vlne a predovšetkým preto, že tie tlaky investorov, dodávateľov, odberateľov, ale aj napríklad bank do budúcna v udržateľnosti sa nezastavili, práve že sa stupňujú a ten záujem o ESG je stále vyšší. Predovšetkým, čím skôr spoločnosti začnú optimalizovať svoje procesy, tým skôr ušetria náklady, znížia sa im aj rizika v oblasti udržateľnosti a tým pádom jednoducho to pokračovanie tej udržateľnosti si zachová ten svoj hlavný zmysel a toto, aby sme vlastne jednoducho napriek byrokratickým záťažiam pokračovali v tých zmysluplných aktivitách tých spoločností.